Najviac pomáhaš sebe, keď pomáhaš iným. To je motto organizácie IMCA Nitra, čo sa pod ich názvom skrýva, nám už povie riaditeľka občianskeho združenia pani Anna Petrovičová a dobrovoľníčka z Macedónska Magdalena Sazdovská. Vítajte u nás v štúdiu. Ďakujeme pekne, dobrý deň. Tak čo znamená teda skrátka vášho občianskeho združenia? YMCM je z anglického slova Young Men Christian Association a voľne do slovenčiny sa to prekladá ako kresťanské združenie mladých ľudí. Je to organizácia veľmi stará, ktorá je rozšírená po celom svete. My v Nitre pracujeme od roku 2000 a venujeme sa hlavne znevýhodneným mladým ľuďom, keďže pracujeme na kresťanských základoch, takže asi týmto smerom sa uberáme. Aké sú vaše aktivity? Aké sú naše aktivity? Venujeme sa hlavne dobrovoľníctvu, pracujeme s nezamestnanými mladými ľuďmi, ale venujeme sa aj deťom a pomáhame sociálne slabým rodinám alebo aj zariadeniach, v ktorých žijú deti, nejak núdzovo ubytované dočasne a snažíme sa im ten čas, ktorý tam žijú, s pomocou dobrovoľníkov nejak vyplniť, aby to bolo pre nich ľahšie a aby sa niečo naučili. Takže prostredníctvom možno aj nejakých kultúrnych aktivít, športových aktivít a tak ďalej? Áno, napríklad u nás my ponúkame deťom stolný tenis, takže kto chce, môže sa prísť zahrať vo štvrtok po obede. Je tam dobrovoľník Peter, ktorý sa im bude venovať. Potom organizujeme rôzne tvorivé aktivity. Je to aj sezónne, ale je to aj hodne s kreslením, vystrihovaním, proste tvorivosť najrozličnejšia, aká len môže byť. Vždy dochádzajú ďalší a ďalší ľudia s novými nápadmi. Takže je záujem. Sa to tak ujme. Každý si to rád urobí, keď je to pekné, zaujímavé, nové. Magdalena, ty si vlastne dobrovoľníčkou. Ty pochádzaš z Macedónska, si tu už 10 mesiacov, pekne hovoríš po slovensky. Ako sa ti tu páči? Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne. A mi sa veľa páči na Slovensku. To je tá jednoduchá kultúra, ako my máme z Macedónsku. Že som bola veľmi krajiny v každého sveta, ale som študovala v Amerike, ale tu mi sa vôbec veľa páči, lebo sú ľudí takí vrúci a sú takí priateľskí a som si našla veľmi dobrí kamaráti a mám veľmi rada halušky, to je vaše tradicionálne jedlo a borovička, tak to som skúsila o vašu kultúru a tradíciu. Ty si dobrovoľníčka, ako som už povedala, čo je tvojou náplňou práce? Ja som prišla na Slovensku, aby pomáhala ľuďmi, lebo to je tento vlastne náš projekt, kedy pomáhaš iných, tak sa najlepšie cítiš, lebo si pomáhaš pre teba. Sama sebe. Sama sebe. Vlastne ja pracujem sa študenti na UKF-ku a mám ponedeľok a stredu a potom idem do stacionára, tam učím angličtinu. To sú ľuďmi, ktorí majú problém s with mental problems and people with disabled, like physical problems. Takže nejakí postihnutí ľudia, ktorí majú mentálne alebo fyzické postihnutie. A potom ideme na Kalvárii, tiež robíme z matky a deti, ktorí majú taký problém vlastne familiárny, zgrozenosti. Takže povedzte ešte za vašu organizáciu, aké sú tie vaše dobrovoľnícke aktivity, tá Európska dobrovoľnícka služba? U nás dobrovoľníkov využívame podľa toho, čo oni vedia. Čiže je to individuálne, závisí to od každého dobrovoľníka, aký je iniciatívny, ako vie pracovať s deťmi, či ich vie motivovať. Ale najčastejšie, čomu sa venujú, to je doučovanie angličtiny a potom tie kreatívne činnosti. To obyčajne dobrovoľníci vedia, ale aj ako hrajú, športujú. Prípadne, keď je leto, tak máme okolo v areáli máme športoviská a môžu sa venovať s deťmi športovým aktivitám. A koľko máte dobrovoľníkov teraz? Alebo máte aj nejakých iných členov ako dobrovoľníkov v vašom občianskom združení? Máme aj iných členov, máme asi 20 základných členov. A potom máme takých členov z radov detí, mládeže, tak niekedy sa rok nás navštevujú, niekedy 2-3 roky, to závisí, to je individuálne.
ale dobrovoľníkov momentálne máme 4 zahraničných, ale samozrejme my máme ešte aj zo Slovenska dobrovoľníkov ďalších. A z akých krajín máte dobrovoľníkov? No, tak tento raz je to také, že máme 2 bulharských dobrovoľníkov, dobrovoľníčky a 2 macedónskych, ale oni sú na 2 projektoch. Sú to 2 projekty, 4 dobrovoľníkov na 2 projektoch. A aké sú tie projekty? Tie projekty, tak my robíme tieto projekty už asi od roku 2006 a sú aj dlhodobé a sú aj krátkodobé. Krátkodobé sú obyčajne na 6 mesiacov, dlhodobé sú na 10 mesiacov až na 1 rok. Tých krátkodobých sa zúčastňujú dobrovoľníci, ktorí sú nejak znevýhodnení. Napríklad naposledy, čo sme mali v minulom roku, tak sme mali 4 dobrovoľníkov, ktorých 3 boli sluchovo znevýhodnení a 1 štvrtá dobrovoľníčka mala diabetes. Takže s nimi sme vlastne robili taký program, že do obeda oni pripravovali také scénky. Tie potom posledný týždeň, keď to nahrali, tak to vystupovali s tými scénkami na škole alebo v jednom centre. Asi 4-5 vystúpení mali. A po obede sa venovali projektu, ktorý sa volal Róza, čiže rozprávková záhrada, pretože náš areál je vlastne na sídlisku Klokočina. Je tam pomerne to sídliskové prostredie je také, že sa oň veľmi ľudia nestarajú. Takže sme si dali do tohto projektu, že skrašlíme toto prostredie a vybudovali sme tam vlastne také malé hriadky, nejaké políčka maličké, špirálu bylinkovú. Ihriska sme vyčistili a opravili teda spoločne s tými dobrovoľníkmi, naši domáci aj tí zahraniční, to už bolo. Takže tá záhrada sa začína trošku podobať tej rozprávkovej. V tomto roku prídu v apríli ďalší dobrovoľníci, budeme v tom pokračovať. A z čoho ste financovaní? Z čoho financujete tieto vaše projekty? My si podávame projekty do programu Erasmus a je to neformálne vzdelávanie. Takže najviac sme z Juventy, z Národnej agentúry Juventa, čo je vlastne národná agentúra Európskej únii na Slovensku, financovaní, ale potom ešte podávame aj také menšie projekty, napríklad na Nitriansky samosprávny kraj alebo na Nitriansku nadáciu. Aké sú vaše projekty na tento rok? Čo plánujete? No, na tento rok máme veľmi veľký zámer, ale musíme si držať palce, aby nám to vyšlo, pretože je veľmi veľa nezamestnaných ľudí, vidíme to, pracujeme s nimi, tak sme podali taký projekt, ktorý sa volá Biofarma, naše zamestnanie, naša nádej. A chceli by sme v tomto projekte vzdelávať počas 1 roka 20 nezamestnaných ľudí, ale tých takých, ktorí majú záujem o poľnohospodárstvo. To znamená, že oni sa budú vzdelávať aj teoreticky za pomoci odborníkov z univerzity a máme tam partnera, to je Slovenská poľnohospodárska komora. Oni nám pomôžu s tým vzdelávaním a máme pripravený alebo vybratý jednu takú farmu, ktorá je opustená a kde by sme vlastne chceli, aby prakticky si vyskúšali tí účastníci toho projektu, čo to vlastne znamená pracovať v poľnohospodárstve alebo stať sa farmárom. Veľmi zaujímavý projekt. Magdalena, vlastne ty už si tu 10. mesiac. V podstate to je tá dlhá dobrovoľnícka služba. A plánuješ ešte aj pokračovať v dobrovoľníctve, alebo už viac menej chceš iba pracovať, alebo v akej oblasti by si tu na Slovensku chcela pôsobiť? Áno, tak napríklad teraz hľadám prácu, najprv niečo, čo by bolo lepšie pre mňa, a to je učiteľka, lebo ja učím malé deti.
učiteľne výtvarné umenie. A potom by som niečo hľadala, som chcela niečo skúsiť o tento International Company, lebo mám veľmi dobrú angličtinu, bola som 5 rokov v Amerike. A to je mám taký plán. A i ďalšie, kedy by sa dalo, tak by som chcela byť volontár, lebo to je veľmi dobrá práca. To nie je práca, ale tak dobre, keď si keď si dobrovoľník a keď ti pomáhaš, tak to je veľmi dobrý pocit. A toto skúsiš, like good experience, exchange culture, learn the language. Takže učenie jazyka, nejaké výmena skúseností a tak ďalej. Dámy, ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Želám vám veľa úspechov, veľa projektov, ktoré vám výjdu. Verím, že úspešne. A ešte vám želám pekný deň. Ďakujem. Ďakujeme za pozvanie. Dovidenia.